Ľudia krásni, keď vám niekto povie, že štvrť Balát je super, majú pravdu, ale kúkajte, po akých kopcoch tu musíte chodiť. Celý Istanbul je samý kopec. Normálne si dvakrát rozmyslíte, kade idete. Prísam Bohu, rovina tu je len keď ideš doprava, doľava, ako náhle chceš ísť dopredu, dozadu, samý kopec. Samý kopec. Aj ty si. Tu si môžete kúpiť barák, Remax, je aj tu. Naozaj, všade sú. Neviem, drahá. Ale vyzerá to zaujímaво. My si vlastenci, jak mladari. Áno, Všade je to vlajka. všade vlajka. Aby ti ľúto nebolo. A hento je na predaj. Fialkový. No, zášok nevládzem. No. Kamzici. Vidíte tie kopce? To vám nepovedia tí youtuberi, že Ježiš, jak je krásne aj v tom Balate. Že toľko sa nachodí, že ti zle príde z toho. To nie je len Balát, to je No. celý Istanbul. Áno, to je celý Istanbul, nie iba Balát. Všade je kopec. Kam chceš ísť, tam ideš do kopca. A čo je najlepšie, keď ideš naspäť na hotel, zase kopec. Aby ťa to dorazilo, tak ešte úplne strmý, lebo bývame kúsok od mora. Takže tam ťa to dorazí. Prídeš na hotel, dáš sprchu a ideš spať. Začína byť teplo. Príprava na zimu, drevo musí byť. Nie. Čo zase? Fuj. No, dívaj sa, zase kopce, hej? Ale domčeky nevyzerajú zle. Tak zvláštne. No. Či to je tá chudobná štvrť toto. Poď, lebo však potom už ideme do kopca a potom pôjdeme dole z kopca. Lilitka jak. Čakaj, tuto používa, aby to fakt nechcel. Uložilo sa to video. Tí Turci sa musia mať veľmi radi, vlastenci jak svinia. Sama vlajka. Áno. V Maďarsku majú to isté. Hrdý národ. Ako je tu pekne. Ale tu miestami zastavil čas normálne, že stredoveké miestami. Keď sa mi to podarí natočiť moja, ich tu je viacej. Sú tu ľudia, čo chodia s autami, potom sú tu ľudia, čo normálne rikšky ťahá za sebou. A tak bere ťažké vrecia. Včera sme to videli, len už bola tma. Takže dneska za belého dňa ich cvakneme. Stihnú prečítať. Nevadí. Máme Turka, hej, klasický domáci. Tu vlastne zídeme doľava, už by sme to mali natrafiť. Doľava či doprava? Doľava. No, dole kopcom je to jednoduchšie. Aby vám ľúto nebolo, hej? Takéto kopce tu majú. Všade. Celé Turecko je samý kopec. Rovina je fakt, že je úplne že malo kde. Výhľad, keď ste blízko mora, stojí za to. Čo? Paráda, dívaj sa, drahá.
Fakt, treba aj podlohy dávať pozor. Hej, toto je Turecko. Krásna zem, pozor, auto ťa zrazí. Dole ideme, však dole sú tie daždíky. To najlepšie vidno, aký je strmý kopec, že musíš šľahať. Áno. Takto. Čo ti kuruje, ale my to ideme dole. Áno, toto sme šlapali vedľa v uličke. Áno. To je to isté. Od inou uličku. Nejaká zlatá tábor. Tam dole sa fotia influenceri, hej? Ale to nepovedia, koľko museli šlapať na to, aby sa fotili. Aha, toto tu uzadu. Toto, no. Ty, ja než spadneš. Pomaly poď. Tu sú schody ináč, keby si chcela. To vyzerá jak škola Harryho Pottera. Hej, hej. Teta veša prádlo, len zabudla, že prší. Mrholí teda, tak, hej. Aby sme sa stále nesťažovali, je tu pekne, ale tie kopce vám naozaj nikto nepovie. Otázka je, keby sme vedeli, do čoho ideme, či prídeme. Áno. Poď, ideme po nich. Ideme po nich. Hore zás? No. Nevadí, však potom pôjdeš dole. Však to ideme tam, kde sme boli. Podľa tej budovy. Filmová ulička. Tu sú nejaký... Tu sú dážniky. Tuto je. Toto sme hľadali, kvôli tomu sme došli do Turecka. Super toto vyzerá. Tam máš WC. Hello. Haló. Yeah, I can help you. Which one coffee? Lady. Espresso, latte. Poďme dovnútra. Nie, toto sú Prečo? do ušeky. Tam je zima. Nie, zima. A naozaj všade majú mačky. Tu je tiež mačka. Tam je. Dole. Všade sú. A neboja sa. No oni sa neboja. Aha. No dobré, sadaj.